Je zaujímavé, že ochotnícke divadlo v modernej konzumnej dobe nezaniklo a že aj po takmer dvoch storočiach existencie získava stále nových nadšencov a obdivovateľov. Pod pojmom ochotnícke divadlo si väčšina z nás predstaví klasické slovenské divadelné hry z dedinského prostredia od osvedčených autorov v podaní amatérskych účinkujúcich. Pre divadelnú sezónu 1990-91 však divadlo pri pekárni naštudovalo náročnú inscenáciu pod názvom Hra snov. Že sa tejto náročnej úlohy zhostili na výbornú, svedčia viaceré úspechy, ktoré potom s touto inscenáciou dosiahli. Pôjdeme do dejín, teraz tam sa kúpniče pekne. Jaži, Mario. Škoda. Ju si treba dobre zobrať, aby sme videli na druhý krát líčenie. Stojíš tam, nevyťahuj, ale už tam nemajú odstrapať. Tá hlave, to je veľa. Ale len preto, že ho pohnojím. Vidíš hore ten kvet? Vidím. Povedz, oče, prečo raz tu kvetnú zo špiny? Preto, lebo sa im tej špine nepáči. A preto sa snažia čo najrýchlejšie dostať na svetlo. Aby rozkvitli a zomreli. Vieš, kto býva v tom kampu? Vedel som to. Ale už si nepamätám. Myslím, že v ňom bude zajatý. A určite chodá si ho vyslobodí. Ale za akú cenu? Ak treba niečo urobiť, nezjednávajme. Poďme do zámku. Hej, tak poďme. Dnes je posledný deň v opere. Opera sa zatvára. Majú sa dozvedieť, či ich angažovali. A tí, čo ich opäť neangažujú? Pane Bože, to je strašný pomlad. Pozrite, tu jedna prichádza. Je medzi tými, čo nie je vyvolená. Pozrite, ako plače. Úbohí ľudia. Ale takto vyzerá šťastný človek. Ide sa ženiť so slečnou Viktóriou. Viktória. Slečna hneď príde. Výborne, koč čakal. Tvoj je prestretý, šampanské sa chladí. Dovolte, aby som vás objal. Ženy. Viktória. Dobre, čakám. Poznávaš ma? Nie. Poznám iba jednu ženu. Viktóriu. 7 rokov som sem chodil a vyčkával. Na obed, keď slnko práve stálo nad komínom. A večer, keď sa spúšťala tma noci. Pozrite na asfalt a uvidíte stopy verného milenca. Hurá! Je moja! Viktória! Vy to viete, pani? Vy viete všetko. Preto za vami chodia všetci so svojimi trápeniami. Keby ste si niekedy vypočuli mňa. Hoci kedy. Prečo nie? Rada. Sadnite si a vyhľadite si svoje srdce. Viktória už odišla? Nie, či nie? V tom prípade počkám. Keď ona príde však? To určite. Neodchádzajte, prosím. Poslal som pozámočníka a príde otvoriť tieto dvere. No nie, aké zaujímavé. Budú sa otvárať tieto dvere? Dvere. A za. Budú nie.
poznám. Veď som tam sedel ako zajatec. No nie, to ste boli vy. Na čo tam bol potom telefónny? To by bolo ustaňovací zámok. Oh, tak som blúpa, mohla som si tam nevnieť. Idem sa pozovarať s vrátničkou. Čo jedného teší, to druhého zarmucuje. Už to chápeš? Hej. A vyhýbajme sa ústaniam, keď teraz sa dobre poznám. Urobme tak. A propos, dnes som čítal v novinách. Kde máme noviny? Aké noviny? No to berám viac než jedny noviny. Mojimi novinami akurát podsúme. No vidíš to, čerta! Váľa som ich preto, ako sa mi vysmívali, čo mi je sveté. Ale ja to za sveté nepovažujem! A čo mám teraz urobiť? Mám tu poupratovať, aby si sa nás hostila? Divadelnú inscenáciu Hra snov napísal švédsky spisovateľ a maliar August Strindberg. Napriek vzniku ešte v roku 1901 predstavuje dielo divadelnú modernu v komornej atmosfére, keď účinkujúci sedia a vystupujú medzi divákmi. Hru režíroval Eduard Šebian za odbornej spolupráce Františka Držíka z Levíc. Hlavná postava, dcéra boha Indru, Agnes, v podaní Márie Pavlovej zostúpila na zem, aby zistila, aký je pozemský život. Pri stretnutiach so sklenárskym majstrom Jurajom Budinským, matkou Máriou Beňovou, Linou Dagmar Bocianovou, dôstojníkom Dušanom Cerovským, advokátom Eduardom Šebianom, básnikom Miroslavom Špilmanom zisťuje, že život ľudí je plný utrpenia a hľadá odpoveď na otázku, kto za to všetko môže. Agnes je ľúto, keď nakoniec odchádza, ale ostať by nechcela. Divadlo pri pekárni s touto hrou vyhralo okresnú i krajskú súťaž divadelných súborov kategórie C a vystupovalo aj na celoslovenskej súťaži Scénická žatva 1991 v Martine. Okrem toho, na 17. ročníku slávnosti divadelné Šurany 1991 získala Mária Pavlová cenu za postavu céry Agnes, Eduard Šebian cenu za réžiu a divadelný súbor pri pekárni cenu Národného osvetového centra v Bratislave za uvedenie tejto hry. Prejavujúce sa mekým líniam tváre, pokojné žiare... Prestaňte, prestaňte! Hovoria všetci. A keď močím, vravia hovor. Takí nespútaní ľudia. Povej, čo ťa trápi? To nemôžem. Bolo by som ešte horšie. Ktorý je na teba taký smysl? Nemôžem. Postala by som vysku. Ale ja to poviem. Poviem, nech mi pár aj zuby vytlčie. Pravím vám, niekedy sa deje nepravda. Agnes, dcera Boha. Počuješ tú hudbu tam na kopci? To je Linina sestra. Sa vrátila z mesta, kde zblúdila, ako sa hovorí. Teraz boli nej zabíjali vykrmené tela. A Lina, ktorá nikdy nezblúdila, musí chodiť s vedrom a krmiť prasce. A verím, že tieto dvere sa nesmú otvoriť, pretože ukrývajú nebezpečné pravdy. Pravda nikdy nie je nebezpečná. Je pravda. Toto sa dá dokázať dvoma svedkami. Dvoma falošnými svedkami môže prekrucovať zákon a dokázať všetko. Taktická pripomienka. Pravda je múdrosť. Filozofia je veda vied. A všetky ostatné vedy sú slúžkami filozofie. Taktická poznámka. Jediná veda je prírodoveda. Filozofia to nie je veda. Sú to len prázdne špekulácie. Bravo! Kričíš bravo? Čo si ty zač? Ty úhlavným nepriateľom všetkého vedenia. Ty protiklad vedy. Ty nevedomosť a temnosť. Bravo! Kričíš bravo? Ty, čo si od nosa nevidíš ani na krok. Ty, čo sa spoliehaš iba na svoje klamlivé zmysly. Napríklad na svoje oko, ktoré môže byť ďaleko zrake, krásne zrake. Popáňa! Ticho!
Rana v rane oko nevykolej. Keby som si mala vybrať medzi vami dvoma, nevybrala by som si ani jednu. A keby som mala súdiť vás tri, tak vás odsúdim všetky tri vinnými, veď vy sa neviete dohodnúť ani v jednom jedinom bode. A ani ste sa nikdy nevedeli. Pán predseda, aký máte názor na tie dve rana jeho stávanie? Názor? Vlastne nemám nejaký názor. Názorom sa vystríham. Čo keby sme teraz tie dvere otvorili? Za predpokladu, že skrývajú nebezpečné pravdy. Čo je to pravda? Kde je pravda? Ja som pravda a živo. Ja som vedenie vedenia. Ja som exaktné vedenie. Pochybujem. Hanbite sa, vodcovia národa. Potrestajte túto ženu za jej previnenie. Povedala by sme sa hanbili. A to je nasti utrhanie. Poď so mnou, aby sme to dávali. Akú záhadu? Čo myslela si, že si vyslúžila? Pravdepodobne nič. Jedným slovom, stárala. Ale hlboko ma som urazila. Ale veď preto to povedala. Takí sú predsa ľudia. Hurá! Hurá! Prečo odpovedne? Čo sa skrýva za tými dverami? Nič tu nie je, je tu tma. Nič tam nie je, to teda neverím. Páni poslanci, čo sa skrýva za tými dverami? Nič, to je rozriešenie záhady sveta. Boh na počiatku ničoho stvoril nebo a zem. Ničoho nie je nič, nezmysel, to nie je nič. Pochybujem a máme tu dočinenia s podvodom. Apelujem na všetkých správne zmýšľajúcich. Kto by si tu byť správne zmýšľajúci? Prečo sa rodíš v bolestiach? Prečo si zbíraš matku, ľudské dieťa, keď jej máš darovať materinskú radosť? Radosť nad všetky radosť. Prečo sa prebúdzaš v životu? Prečo zdravý svetlo výkrikom zloby a bolesti? Prečo sa neusmieš na život, ľudské dieťa? Ja idem. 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 Ja idem.